trojročnej prestávke zavine najmä covidom sme sa znovu stretli v Dvorníkoch na 21. ročníku degustácie hroznových vín. V tohto roku sa nám napriek tej prestávku podarilo získať 200 vzoriek, ktoré bude hodnotiť 20 degustátorov v 4 komisiách. Máme tu vzorky najmä z Slovenského regiónu, ale aj z niektorých iných prilahlejších na porovnanie. Sú tu vína biele, červené, ružové, pomerne pestrá paleta odrôd, ročníkov, takže predpokladám, že bude to úspešné ako po minulé roky. Takmer 4 rokoch sme sa zišli v Dvorníkoch na verejnej degustácii hroznových vín. Myslím si, že vína sú dobrej kvality a bude čo ochutnávať. Šampión bielých vín získal pán Miloš Kusí z Križovian, šampión červených vín pán Michal Sadloň z Limbachu a šampióny, alebo najlepšie hodnotené vína v Dvorníkoch získal pán Karol Varga, biele za Rieslingvarský, červené za Merlot. Tento obdivuhodný muž tu mal 22 vzoriek a z toho mal 4 zlaté za Merloty od roku 2018 až po 2021. Takže klobúk dolu. Tak môžem skonštatovať, že je to najlepší vinár v Dvorníkoch. Potom sú tu Kobelárovci s dobrou ponukou, ale aj mnohí ďalší. No, tých dvorničanov nie je teda príliš veľa, je iba 12. Tých 60 vystavovateľov je to len pár percent, ale snáď sa to v budúcnosti ešte trošku zlepší. Takže ja poprajem všetkým, aj tým, ktorí tu neboli, aby teda si to na budúci rok rozmysleli a prišli sa potešiť ochutnávaním dobrého vína.